Ako vybrať správny podnikateľský účet pre vašu firmu? Ahojte! Výber správneho podnikateľského účtu je pre firmy kľúčový, najmä od 1. apríla 2025, kedy je povinný pre všetkých a prichádza aj transakčná daň. Poďme sa pozrieť, čo banky ponúkajú. Čo si všímať? Internet banking. Mal by byť moderný, rýchly a umožňovať hromadné platby či napojenie na účtovníctvo. Rýchle platby. Sledujte denné limity. Maximálna výška jednej okamžitej platby je 100 000 eur, ale banky majú vlastné denné limity. Napriom Slovenská sporiteľňa má v Biznis 24 50 000 eur. Poplatky a služby. Porovnajte mesačné poplatky, poplatky za transakcie a ďalšie benefity. Prehľad bank pre firmy. Slovenská sporiteľňa. Najväčšia banka s komplexnými službami a rozsiahlymi možnosťami financovania. Ich Biznis 24 je robustný internet banking. Skvelá voľba, ak potrebujete širokú sieť pobočiek a komplexné riešenia. Tatra banka. Lídri v technológiách. Ponúkajú špičkový internet banking a mobilnú aplikáciu s možnosťou prepojenia cez Premium API. Ich balíky pre firmy, napríklad Tatra Business TB Premium za okolo 20 eur, často obsahujú neobmedzené elektronické transakcie, čo je obrovská výhoda pri vysokom počte platieb. VUB banka. Flexibilná banka s rôznymi biznis účtami pre rôzne veľkosti firiem. Podporuje začínajúce firmy s ľavami a ponúka účty v cudzích menách. ČSOB ponúka flexibilné balíky a rôzne benefity, vrátane možnosti získať platobný terminál zadarmo na určité obdobie. Účet sa dá založiť aj online. Dôležitá novinka. Transakčná daň. Od 1. apríla 2025 sa zavádza transakčná daň. Banky ju s najväčšou pravdepodobnosťou prenesú na klientov formou vyšších poplatkov. Je kľúčové sledovať nové sadzobníky a zistiť, ako konkrétna banka túto daň zohľadní vo vašich poplatkoch. Ako vybrať ten pravý účet? Analyzujte svoje potreby. Koľko transakcií máte? Aké služby potrebujete? Financovanie, cudzomenové účty, terminály. Porovnajte sadzobníky. Pozerajte sa na celkové náklady, nielen na mesačný poplatok. Dohodnite si stretnutie. Firemní bankári vám môžu pripraviť individuálnu ponuku. Dúfame, že vám tento prehľad pomôže vybrať ten najlepší účet pre vašu firmu.